to je trošku smutné, čo teraz poviem, ale z roka na rok klesá záujem o tie robotnícke profesie alebo tie výrobné profesie. Ľudia, ktorí majú tie servisy, ktorí vlastnia alebo ich riadia, urobia všetko preto, aby sme im umožnili sa vyučiť a naučiť niečo, lebo v podstate budúcnosť stojí na nich. V dnešnej dobe je dôležité mať kvalitných a kvalifikovaných pracovníkov. Prostredníctvom duálneho vzdelávania si takýchto pracovníkov vieme vychovávať, pretože to je devíza dnešných firiem. Nie hľadať si ľudí nezaučených a investovať do nich, ale mať vyučených ľudí, ktorí sú lojálni k firme a vedia vrátiť firme to, čo sa im dalo počas toho duálneho vzdelávania. Viaceré firmy sa ku tomu stávajú tak, že ten zisk za tú priamu platbu nie je adekvátny voči tomu úsiliu, ktorý oni vyvinú. Čiže potrebujú minimálne jedného pracovníka, inštruktora, ktorý tých 10-12 žiakov zastreší. Okrem toho administratívu a jednoducho povedia, že oni takú kolónku nemajú a keby to poslali do zahraničia, tak to vôbec, lebo tí investori prevažne sú zo zahraničia, ktoré tu máme v priemyselnom parku, napríklad v Kechnici. Návratnosť bude tá, že o niekoľko rokov budeme potrebovať doplniť zamestnancov vlastne a to budú možno oni, ktorí sa vrátia k nám alebo aj ostanú u nás a tie hodnoty pre nás vyrobia. Už 3 roky tu pracujem a mám tu skúsenosti s týmto pracoviskom a ak bude možnosť, určite sa tu zamestnám. Každý rok končí od 3 po 7 žiakov podľa jednotlivých profesí. Posledných 4 roky sme dali šancu každému. Zamestnáme každého, kto o to prejaví záujem. Keď taká ponuka bude, tak by som aj bol ochotný tu pracovať. Bude to fungovať stále a je tu stabilný plat a určite by som mal záujem, pretože je tu aj robota. Samozrejme, že čas potom ukáže, že z tých 5-6 absolventov do roka odíde asi 50% a ten zbytok tu ostáva. Máme tu na ľudí, ktorí si myslím, že aj oni sú spokojní, ale aj my sme spokojní s nimi. Žiačky sme si vyberali na základe vlastne individuálnych sedení, ktoré sme absolvovali a hlavne podľa ich nadšenia k tejto práci. Nechceme a nehľadáme ľudí, ktorí sú tí najlepší v prospechu. Hľadáme tých, ktorí majú nejaký záujem o techniku. Žiakov, ktorí chcú s nami spolupracovať a ktorí vidia svoje ďalšie pôsobenie v našej firme. Všetci chceme vybrať tých najlepších, lebo my pozeráme sa na to, ako pôsobil na tej základnej škole, či je to priemerný žiak, dobrý žiak, slabší žiak, ale príležitosť majú všetci u nás. Jeho hodnotenie každodenné, jeho zaučania, to všetko má na starosti inštruktor. Niekedy to bolo tak, že ten inštruktor bol odmeňovaný za svoju prácu, ale keď vykonáva produktívnu prácu, tam už je to ako súčasť kolektívu, čiže už ten žiak prináša určitý efekt vo výrobe, takže tam ten inštruktor to robí čiste len na základe svojho presvedčenia a chcenia. Veľakrát padá otázka, že či tí inštruktori, ku ktorým sú pridelení tí žiaci, že či majú o nich záujem. No, je to vždycky takto, že zo začiatku trošku sa ako sú také negatívnejšie postoje, ale čím je lepší ten automechanik, ten inštruktor, tým viacej odovzdá tomu žiakovi, tomu študentovi, tým viac ho naučí, no a čo najviac ho naučia za čo najskôr, tá spätná väzba funguje, ten žiak mu vracia, hej. Keď sa treba im trošku povenovať, tak je tu také mierne zdržanie, lebo nemôžeme sa naplno venovať svojej práci, ale sú napomocní, takže to sa vykompenzuje. Tu sú chlapci, ktorí sú šikovní, chcú robiť, vedia robiť a dá sa to s nimi, dá sa. Hoci vyhláška dovoľuje inštruktorovi mať 3 žiakov, u nás je to inštruktor a žiak. Čiže my sme za to, aby jeden inštruktor mal iba jedného žiaka, aby sa mu mohol plne venovať.
Z pohľadu inštruktora je to pre nás niekedy dosť náročné. Potrebujeme hlavne veľa trpezlivosti, ale myslím si, že je to aj pre nás dosť atraktívne učiť tých nových našich plnohodnotných kolegov, ktorých si vychovávame. Našou vynaloženou energiou je čas našich odborných inštruktorov, ktorí sprevádzajú týchto žiakov už počas od prvého ročníka. Od tretieho ročníka, tým, že sa podieľajú na aktívnej práci, tak sa im venuje približne 30 našich kolegov vo výrobe. Nevýhodou duálneho vzdelávania je dosť nízky vek študentov, preto to môže byť problém pri nejakých dôležitých rozhodnutiach alebo dokonca vlastne pri výučbe. Očakávame od tých študentov zodpovednosť a fakt veľmi dobrý prístup k vzdelávaniu. Väčšinou sa hovorí, že žiaci ujdu alebo sa stratia, alebo nechcú chodiť do školy, a tu by som to vyvrátil, lebo máme osobnú skúsenosť, že teraz počas tej pandémie, že tí žiaci chcú chodiť, vyvolávajú mi domov, že či majú nastúpiť. Máme tie isté hygienické podmienky pre nich ako pre vlastných zamestnancov a určite nikdy som nepovedal, že nepoďte a sú radi tu na. U tých žiakov my práve sa snažíme vyťahnuť všetko, aj tie rezervy, ktoré v nich sú, aby si uvedomili, že majú naviac. Lebo niektorí sú takí skeptici, že ja neviem, nebudem a rýchlo sa vzdávajú. Čiže to nie je po prvom nejakom nedostatku, že nevedia, tak ich začneme zatracovať. Ale snažíme sa z nich vybrať všetko to maximum, čo v nich je, to dobrého. A snažíme sa dokázať, že v každom jednom žiakovi je niečo dobré. A to práve zviditeľne. Buď je to strojné obrábanie, elektronika, elektrotechnika. Každý si môže nájsť to svoje správne miesto, tú svoju parketu v živote. Tak sa snažíme vytvoriť také vzťahy medzi sebou, ako keby to boli naši úšti, mladší kolegovia, ako súčasť tohto pracovného tímu. Tak sa správame k ním a je vidieť, že aj oni sa týmto spôsobom snažia ku nám správať. Disciplína, také klasické, v dnešnej dobe nehrať sa na mobile, dávať pozor pri práci s autami, aby sme to nepoškodili, nejak chodiť na čas a tak, aby sme neohrozovali majstrov, ani samých seba. My pristupujeme k tým žiakom úplne rovnako ako k našim kolegám. Máme politiku týkania si, takisto oni majú možnosť týkať každému z nás. Samozrejme je to ich voľba, že či sa rozhodnú tak alebo onak. Tým pádom majú pocit, že vedia byť otvorenejší, že vedia byť uvoľnenejší. Áno, troška potom ten človek ináč koná, keď si tyká a keď si vyká, ale aj toto je priestor, ako sa naučiť fungovať v tom svete dospelých. Bez disciplíny nie je možné dosiahnuť tie výsledky, ktoré sú požadované. Čiže tam sa pristupuje aj ku tvrdším opatreniam, a to najmä krátením motivačného štipendia. Samozrejme, že sú aj iné prvky ako upozornenia, pokarhanie a podobne. Lenže nemá to taký efekt, ako je ten hmotný postih v tom obmedzení toho motivačného štipendia. Žiaci 3. a 4. ročníka duálneho vzdelávania si u nás môžu privyrobiť až výšku 120 € mesačne. Samozrejme záleží to od ich nasadenia, od disciplíny a od prospechu. Nesiahame im na tieto ich štipendia a my akceptujeme aj chyby, aj rešpektujeme nejaké nedokonalosti, pracujú s dospelými ľuďmi, kde majú ten prirodzený rešpekt, kde majú prirodzený stres z tej práce, ktorú robia. To znamená, že my im pridávať ešte nejaké externé sankcie nechceme. Zároveň nechceme ich nechať úplne na voľno, to znamená, každý deň dostanú spätnú väzbu, že čo bolo dobré a čo nebolo dobré, čo treba zlepšiť a na čom treba popracovať, ale nerobíme to cez finančnú stránku. Uvažoval som aj nad vysokou školou, ale nakoniec som si vybral možnosť nastúpiť do práce v rámci toho duálneho vzdelávania hneď po škole. No a som tu a som spokojný. Počas štúdia som sa dozvedel o tomto pracovisku, na ktoré som sa časom aj dostal a dosť sa mi tu v podstate zapáčilo, bavilo ma to. Vyskytla sa mi dosť dobrá pracovná príležitosť, ktorú som nechcel premárniť. A budúcnosť tu je určite. Vidím tu aj možnosť kariérneho rastu, nakoľko poznám dosť ľudí, ktorým sa to podarilo. Aj počas štúdia u nás v Duále sú veľmi dobrí žiaci, ktorí ďalej chcú pokračovať na vysokej škole.
Aj preto im nekladieme nejaké prekážky, snažíme sa ich podporovať, pretože určitá časť sa k nám vracia. Ani počas štúdia sme nestratili kontakt s firmou. Ja som riešil aj bakalárskú prácu, aj diplomovú prácu pre túto firmu. V rámci dlhodobej personálnej stratégie plánujeme udržiavať duálne vzdelávanie v našej firme aj naďalej, a to hlavne vďaka pozitívnym skúsenostiam, ktoré s týmto máme už viac než 10 rokov. Napriek tomu, že nás to stojí niekoľko desiatok tisíc eur ročne, táto investícia sa nám postupne vracia vo forme dobre pripravených nových pracovníkov, vytvorením zdravého vnútorného konkurenčného prostredia a lojalitou voči firme.